mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí pútnici zo Slovenska, z Čiech, z Moravy, ale aj z iných národov, ktorí ste tu medzi nami, je ráno, 6. jún, a my trošku tak prinášame aj obetu, lebo sme tu tak o tej 5. opieci, ako hovoria na záhori. Takže spojme tu našu obetu s láskou Panny Márie, Pána Ježiša a majme otvorené srdce pre dnešný deň, ktorý bude s Božou pomocou požehnaný. Preto sme aj tu. A úmysel zvlášť, za ktorý sa modlím, je šťastný a dobrý pôrod pre Naďku a za zdravie dieťatka. Ale prinášam aj vaše prosby, ktoré nesiete v srdci, takže predkladajme spoločne naše modlitby. Vo chvíľke ticha uznajme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom slávili sväté tajomstva našej viery. Pane Ježišu, Tvoja matka Mária bola nepoškvrnená nad nami hriešnými, Pane, zmiluj sa. Tvoja matka ťa s láskou prijala, sprevádzala ťa na životnej ceste a verne stála pod krížom, keď si za nás umieral. Kriste, zmiluj sa. Svoju matku si vzal do neba, aby bola našou kráľovnou a orodovničkou. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života. Modlíme sa. Bože, Ty si matku svojho syna ustanovil aj za našu matku. Daj prosíme, aby sme zotrvávali v pokání a na modlitbách za spásu sveta a mohli deň čo deň účinnejšie zveľaďovať Kristovo kráľovstvo, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo Skutkov apoštolov. Kým bol Apolo v Korinte, Pavol pochodil po horných krajoch a prišiel do Efezu. Tam našiel akýchsi učeníkov a povedal im: Dostali ste aj Ducha Svätého, keď ste uverili? Oni mu odvetili: Ani sme nepočuli, že je Duch Svätý. On sa opýtal: Ako ste teda boli pokrstení? Oni odpovedali: Jánovým krstom. Pavol povedal: Ján krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uverili v toho, ktorý prichádzal po ňom, to jest v Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť mene Pána Ježiša. A keď na nich Pavol vložil ruky, zostúpil na nich Duch Svätý. I hovorili jazykmi a prorokovali. Spolu ich bolo asi 12 mužov. Potom vošiel do synagógy a smelo hovoril. 3 mesiace rozprával a presviedčal o Božom kráľovstve. Počuli sme Božie slovo. Spievajme nášmu Pánovi hlasom radostným. Spievajme nášmu Pánovi hlasom radostným. Boh vstáva a jeho nepriatelia sa tratia. Spred jeho tváre utekajú tí, čo ho nenávidia. Ako sa rozplýva dym, tak ich rozháňa. Ako sa vosk roztápa ohňom, tak spred Božej tváre miznú hriešnici. Spievajme nášmu Pánovi hlasom radostným. Ale spravodliví sa môžu tešiť a jasať pred Božou tvárou a v radosti sa veseliť. Spievajte Bohu a jeho meno žalmom velepte. Jeho meno je Pán. Spievajme nášmu Pánovi
hlasom radosným. On je otec sirôt a záchranca vdov. On je Boh vo svojom svetom príbytku. On je Boh, čo opusteným dáva prebývať v domoch, väzňov privádza k šťastiu. Spievajme nášmu Pánovi hlasom radosným. Aleluja, aleluja, aleluja. Ak ste s Kristom vstali z mŕtvych, hľadajte, čo je hore, kde Kristus sedí po pravici Boha. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Učeníci povedali Ježišovi: Teraz už hovoríš otvorene a nehovoríš v obrazoch. Teraz vieme, že vieš všetko a nepotrebuješ, aby sa ťa takto spýtoval. Preto veríme, že si vyšiel od Boha. Ježiš im odvetil: Teraz veríte? Hľa, prichádza hodina, ba už prišla, keď sa rozprchnete každý svojou stranou a mňa necháte samého. Ale nie som sám, lebo Otec je so mnou. Toto som vám povedal, aby ste vo mne mali pokoj. Vo svete máte súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Počuli sme slovo Pánovo. Dnešný formulár svätej omše a čítania sú vybrané z 13. mája. Vy viete, že v tom čase je spomienka na preblahoslavenú Pannu Máriu Fatimsku. Čiže toto sa číta 13. mája. Keď sme sem išli s pánom sprievodcom, tak sme tak rozvažovali, či mám tu hovoriť kázeň alebo nie. Lebo niekedy, keď sprevádzam putníkov, tak hovorím v autobuse, pretože tam je toho času viac, podstatne viac ako tu. A tak hovorím, že pár slov, aspoň trošku z toho, čo sme začali. A potom ďalšie na tej ceste, ktorá bude dneska dlhá. Takže to, čo ja tak zhrniem, Panna Mária, keď prichádza a má pre nás nejaké posolstvo, tak stavia ho na základ. Stavia ho na svojho syna. Ukazuje na svojho syna. Priťahuje k svojmu synovi. Urobte všetko, čo vám povie. Včera, keď sme počúvali to slovo, tak tam bol ten spor s farizejmi alebo saducejmi a pán Ježiš povedal, čiže keď syn hovorí, tak hovorí niečo veľmi dôležité. Že pri vzkriesení z mŕtvych, čiže existuje večný život. Ľudia v nebi sa už neženia ani nevydávajú. Čiže existuje nebo. Ale musíme povedať, že pri prvom stretnutí s pánom Máriou sa Lucia pýta, prichádzate z neba? Krásna pani, prídem ja do neba? Príde František a Jacinta do neba? A vieme, čo hovorí. Príde, áno, prídeš, ale budeš musieť niečo trpieť, niečo zniesť, niečo obetovať. Na adresu Františka, nech sa modlí ruženec. Nech sa modlí ruženec. Hej. A dneska môžeme posunúť to poznanie pána Ježiša, ktoré nám prináša. A to je reč o inej alternatíve večného života, a to je zatratenie a peklo. Neviem, či počúvate od svojich kňazov doma na túto tému, zatratenie a peklo. Ja takmer žiadne kázne nepoznám
sem tam sa niečo stane, ako sa vyskytne. Ale je dôležité to urobiť. Je to dôležité, pretože o pekle je reč aj o zatratení. A to aj v Fatimskom posolstve. To kľúčové posolstvo Fatimy je práve z júla 1917, kde Panna Mária potom, ako tieto dietky dostali utvrdenie, že prídu do neba, ukazuje peklo. Týmto deťom, ktoré majú 7, 8, 10 rokov, malé deti, to je ani najväčší horor, oproti tomu je nič. Pretože keď vidíte peklo, vidíte utrpenie duší, ktoré sú tam, vidíte tie démonické postavy, diablov, a to je niečo, čo vám dvíha adrenalín. A tie detky sa báli. Mali veľký rešpekt. Toto sa stalo s týmito dušami. Toto je diabol. A vieme, že Lucia mala veľké, veľké pokušenie v ten deň vôbec tam ani neprísť. Pretože mala v noci sen, ako ju diabol ťaha do pekla. A že sa jej vysmieva. Čiže diabol je veľmi, veľmi rafinovaná bytosť, ktorá bojuje proti Bohu a proti tebe. Aby si prišiel o nebo. Aby si skončil s ním v pekle. V zatratení. Takže toto si musíme uvedomovať. Že sme v duchovnom zápase. Buď nebo, alebo peklo. Nič medzi tým nie je. Ja nepopieram očistec. Len očistec je už predsie neba. Nikto v očistci tam nezostane na veky. Bude očistený a prejde do nebeskej slávy. Ale peklo je realita. A Panna Mária hovorí, keď sme si včera modlili krížovú cestu, prichádza tam veľa duší. Veľa duší je zatratených. Veľa duší. A preto ja som veľmi opatrný, keď zomrie nejaká celebrita umeleckého, športového sveta a hovorí sa o športovom nebi, o hereckom nebi, neexistuje športové nebo. Neexistuje herecké nebo. Buď ten človek žil v priateľstve s Bohom a je s ním na veky, alebo sa s ním nezmieril a je stratený. Viete, to je taká pekná mediálna reč, ktorá sa pekne vysiela. Ale realita môže byť úplne iná. A preto ja nikoho nesúdim. Ale skôr sa modlím, Pane, buď milostivý tomuto človeku. Či bol športovec, herec, umelec, politik, kňaz. Buď milostivý tomuto človeku. Buď milostivý. A zmiluj sa nado mnou, pretože mňa to ešte len čaká. Ja mám ten život, neviem, koľko mi ešte Pán dá. Ale Panna Mária v ten júlový deň hovorí deťom, Boh si žiada, aby bola rozšírená úcta k môjmu nepoškvrnenému srdcu. A toto je kľúčové posolstvo. Peklo je len popri tom. To není tak kľúčové ako to, že Boh chce zasvetiť, aby svet poznal toto moje srdce, aby sa mu odovzdal. Pretože je tam prisľúbenie. Moje nepoškvrnené srdce nakoniec zvíťazí. Moje nepoškvrnené srdce nakoniec zvíťazí. Čiže zloby pekla môžu byť veľké a budú veľké. My ešte nevieme, čo všetko má diabol pripravené pre tento svet. Ale moje srdce, nepoškvrnené srdce nakoniec zvíťazí. Usiluj sa, brat, sestra, aj sebe to hovorím, byť spojený s týmto nepoškvrneným srdcom, a tým pádom mám aj účasť na tom víťazstve. To je veľké prisľúbenie. Majme to stále pred očami, hlavne vtedy, keď prechádzame skúškou, pokušením. Držme sa tohto srdca. Preto sme sa aj zasvetili včera. A môžeme si to obnoviť deň čo deň. Každý deň je nová šanca zabojovať o nebo. Neprísť o nebo. Peklo je plné ľudí, ktorí si mysleli, že žijú dobrý život,
vo svojich očiach a pritom si nepozreli na seba z toho, ako ich vidí Boh. Ale o tom si môžeme povedať na inom mieste. Takže dnešný deň nás pozbudzuje Panna Mária. Odovzdaj sa mi. Odovzdaj sa mi. Daj mi svoj život. Ži pre mňa, pre môjho syna. A uchraniš sa pekla. Uchraniš sa pred zatratením. A to, čo trpíš, obetuj za obrátenie hriešnikov, aby sa vyhli peklu. Aby tam neprišli do toho zatratenia. Pretože je to strašné. Je to strašná alternatíva. Prosíme ťa, Panna Mária, pod tvoju ochranu sa utiekame. Svätá Božia Radička, neodvracaj zrak od našich prozieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Bratia a sestry, Panna Mária nás pri svojom zjavení vo Fatime vyzvala na modlitbu a obrátenie. Preto pozdvihnime svoje srdcia k Bohu a spoločne volajme: pozri na matku svojho syna a vyslyš naše prosby. Bratia a sestry, Panna Mária nás pri svojom zjavení vo Fatime vyzvala na modlitbu a obrátenie. Preto pozdvihnime svoje srdcia k Bohu a spoločne volajme. Pozri na... Bože Otče, Panne Márii zasvetili viacerí pápeži celý svet. Daj, aby všetci veriaci posvietili mocný príhovor Panny Márie, Matky Cirkvi. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária vo Fatime ukázala deťom hrôzy pekla. Ochraňuj ľudstvo od mravnej skazy a obráť ho na cestu svetosti. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária sa zjavila spolu s anielom Portugalska. Pošli svojich anielov priviesť k pravej viere hriešnikov, ktorí znesvecujú oltárnu sviatosť. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária si želala, aby sme sa modlili ruženec. Daj nám silu k vytrvalej a vrúcnej modlitbe. Pozri na matku svojho syna a vyslíš naše prosby. Bože Otče, Panna Mária povedala deťom, že prídu do neba. Príjmi našich zosnulých k sebe do večnosti, aby sa tam naveky radovali s ňou i so všetkými svätými. Pozri na matku svojho syna a vyslíš. Prosíme na úmysel za šťastný a dobrý pôrod pre Naďku a zdravie dieťatka. Prosme spoločne. Pozri na matku svojho syna a vyslyš naše prosby. Prosíme ťa, Panna Mária, každý jeden za seba, v tom našom srdci vidíš tú našu prosbu, ktorú ti prinášame. Premeň ju a naplň tak, ako to potrebujeme, alebo tí, za ktorých sa modlíme. Prosme spoločne. Pozri na matku svojho syna a vyslyš naše prosby. Pane a Bože náš, Panna Mária nás pozbudzuje k modlitbe, ktorá je cestou k spáse. Vypočuj naše prosby a daj, aby sme pamätali na toto posolstvo a usilovali sa podľa neho žiť skrze Krista, nášho Pána.
si, Pane Bože, všetkého stvorenia, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Požehnaný Boh na veky. Spoločenstvom Ježiša Krista, ktorý láskavo prijal našu ľudskú prirodzenosť. Požehnaný si, Pane Bože, všetkého stvorenia, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Požehnaný Boh na veky. Prijmi nás, Bože, v duchu pokorných a srdci skrúšených a naša dnešná obeta. Očisť ma od hriechu. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Obetu na chválu a slávu svojho mena, na užitovná i celé svätej cirkvi. Svätý Otče, príjmi našu pokornú obetu, ktorú Ti s radosťou prinášame pri oslave preblahoslavenej Panny Márie. A keďže sa pripájame ku Kristovej obete, dopraj, aby nám bola na zemi posilou a v nebi zárukou večnej spásy skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože. A Teba pri uctievaní preblahoslavenej Márie vždy, Panny, spoločne chváliť, velebiť a oslavovať. Veď ona počala Tvojho jednorodeného Syna, Duchom Svätým zatvornená. A v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze Neho Tvoju velebu chvália anieli, kláňajú sa jej panstva, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia a nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k nim aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Svätý, svätý, svätý. Ale sú nebesia Tvojej slávy. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pána. Hosana na vysostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac:
Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Pane, zvestujeme, tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna, obetujeme ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, miestnym biskupom Jozefom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou, Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Voláme sa Božími deťmi. A nimi aj sme. Preto sa modlíme s veľkou dôverou. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska, nech je medzi nami. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú.
Páne, nie som hovoril, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravia.
Modlíme sa. Pane, pri oslave Matky, Tvojho Syna, nasytil si nás veľkonočnou sviatosťou. Daj, prosíme, aby sme svojim životom oslavovali Krista, lebo On žije a kráľuje na veky vekov. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí ste spievali, modlili sa spoločne, ale zvlášť aj tým, ktorí nám slúžia čítaním a prosbami. Toto je náš posledný deň, Svätá Omša, ktorou začíname novú etapu a posúvame sa do Santiaga. Takže zároveň je to aj taká rozlúčka, ale nie navždy, ale raz v nebi. Raz v nebi, aby sme boli spolu s našou nebeskou matkou a Hyacintou, Františkom a veríme, že aj Luciou. Na záver prijmite aj toto kňazské požehnanie. Pán s vami. Pane, daj prosíme, aby kresťanský ľud poznal pravdy, ktoré vyznáva a miloval nebeskú liturgiu, na ktorej sa zúčastňuje skrze Krista, nášho Pána. Nech vás žehná všemohúci Boh Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom.